stonásobne viacej. Tak nám to slúbil kedysi Pán Ježiš pre všetkých tých, ktorí opustia kvôli Božiemu kráľovstvu dobra a radosti tohto sveta. Sedíme vo farskej záhrade, ja sedím, kde by som nemal sedieť, lebo vždy zakazujem deťom, aby tu nesedeli, aby teda veľkí, aby nesedeli, že to je iba pre deti. Sedím tu a pozerám sa na nádherné deti, ktoré tu behajú a hrajú futbal a tešia sa zo života, lebo takí sú a sú plní radosti. Toto je to, čo Pán Boh dáva kňazom, že cítim sa stále mladý, cítim sa stále ako pomalý puberťák, ako človek, ktorému Pán Boh dal a stále dáva nové a nové deti, nové a nových ľudí a nových priateľov, nové a nové rodiny. Ja dobre viem, že to nie je to, čo by bolo, keby som býval niekde v paneláku, niekde v byte a mal tam vlastné deti, ženu a deti, ale toto je veľmi krásne, je to zmysluplné. A dokážem povedať, že ak by nebolo kňazov, tak by chýbali. Lebo nemal by kto dať tým deťom okrem rodičov a okrem najbližšej rodiny seba samého. To môžu dať len tí, ktorí majú na to čas a kňaz na to by mal mať čas. A hlavne, ak nie je vyťažený veľmi inou pastoráciou. Preto je super, keď Boh dáva povolanie a super, keď sa chlapci, dievčatá neboja odpovedať na ten hlas a idú do duchovného povolania, lebo bez toho by to nešlo. Práve bol gól. Bez toho by to nešlo a bol by tento svet oveľa, podľa mňa, smutnejší. Je samozrejme zlé, ak my kňazi si to podľa svojho nejakým spôsobom vysvetľujeme a potom sme šťastní a myslíme len na tie svoje radosti. To asi tiež nie je veľmi dobré, ale vždy Pán Boh povie každému kňazovi, keď robí chybu, že zastav sa, toto robí zle. Pán Boh to dá najavo a kňaz, ktorý je vnímavý, sa môže zmeniť. Preto je super, keď sú kňazi, je super, keď mladí chcú ísť za kňazov, je super, keď Pán Boh povoláva. Nech nám Pán Boh dá veľa kňazov. Aj tu v Uľanke. Čaute!